mia Bali. Good.
No nie poczuwaj go akurat. Ale hod ringu boj aj medzi Prešovom a Košicami. Takže prosím velký pokles, vítěz. Miro Martin. A teď z kudovou ruka hore Miro Martin, vítěz. A skoči k němu. A v tomto okamihu ještě přicházejí aj naši vzácní hostia. A už jsem spomínal, že jde v tomto zápase teda titulový opasok a jeho odovzdanie. Už poprosím Ringu raz ukázanú krásnu Nikolu Vajterovú, ale spoločne s ňou aj držiteľku licencie VAKA pro pre Slovenskú republiku Michailu Kováčovú a prezidenta slovenského zväzu kickboxu Petra Olušťáka. Opasok patrí ešte raz Mirovi Martinovi. Ceny aj pre tohto, v tomto okamihu exkluzívneho víťaza venuje spoločnosť FitPlus.